Sportovostrelecký klub Holíč usporiadal v sobotu 21. septembra už tradičnú verejnú streleckú súťaž. Na strelnicu pod Veterným mlynom prišlo predviesť svoje umenie 16 nadšencov a vyznávačov tohto druhu športu. Súťažili v streľbe z pištole či revolvera na 25 metrov vzdialený pevný a otočný terč. Víťazom kategórie mužov sa stal Štefan Hrušecký, ktorý v oboch disciplínach nastrieľal 170 bodov. Druhú priečku s nástrelom 165 bodov obsadil Milan Mikuš. O jediný bod menej nastrieľal v celkovom poradí tretí William Kovačič. Dve ďalšie ocenené miesta obsadili Ivan Jurček mladší a Ivan Jurček senior. Víťazkou v kategórii žien sa s nástrelom 146 bodov stala Viera Mikušová, ktorá v absolútnom poradí obsadila pekné 7. miesto.